Mm, Dobrý deň, vítame vás na webinári. Ešte čakáme, že či sa pripájate, či ste tu všetci. Chvíľočku by sme ešte možno počkali, ale vidím, že už naskakujete, tak super, budeme môcť začať. Dobre, tak môžeme ísť možno rovno na úvodné slova. My vás srdečne s kolegyňou Evkou vítame na webinári k programu Impact Lab Accelerator. Tešíme sa, že máte záujem o tento program a chceli by ste sa prihlásiť. Na dnešnom webinári by sme s vami prešli také nejaké základné ako keby charakteristiky a črty toho programu. Budeme sa veľa odvolávať aj na priamo materiál k výzve. Teda tá výzva je zavesená na našej webovej stránke. To vám aj potom priebežne povieme, že kde ju nájdete. A je to teda robené takou formou, že ak by ste mali nejaké otázky a my budeme radi, ak sa budete pýtať, tak prosím, píšte nám ich cez tú kategóriu Q&As vlastne tuto dole cez komentáre. My ich priebežne budeme pozerať, môžete ich písať aj priebežne, môžete aj počkať, kým vlastne celé všetko povieme a potom sa pýtať, je to na vás, ale teda chcem tým len povedať, že priestor na otázky sme vytvorili a teda bude. Tak, môžeme ísť ďalej. Evka bude preklikávať, čiže len teda chceme povedať, že program Impact Lab Accelerator je spolufinancovaný Európskou úniou. Môžeme ísť ďalej. Tak, a teda to sú nejaké body, ktoré vlastne dnes s vami počas tohto webinára prejdeme. A môžeme ísť, Evi, myslím si, že aj ďalej. Dobre, tu by som len teda povedala, že tento Impact Lab akcelerátor, tento program je vlastne súčasťou takého väčšieho programového obdobia. To začalo už v minulom roku, čiže 2025 a končí v roku 2028. Ale v tom 2028 už budú len dobiehať vyúčtovávania projektov, ktoré podporíme v roku 2027. Čiže výzvy do inkubátora a akcelerátora otvárame 3-krát. Minulý rok teda prvýkrát, tento rok druhýkrát a na budúci rok, ak by ste sa náhodou nedostali tento rok, tak ešte bude príležitosť na budúci rok v roku 2027 prihlásiť sa. Môžeme ísť ďalej, Evi, ďakujem. No a teda tu som už spomínala viackrát inkubátor, akcelerátor. My sme si pripravili také nejaké porovnanie, možno aj tí, ktorí ste sa pripojili, tak rozmýšľate alebo zvažujete, že či teda ste skôr do akcelerátora organizácie alebo do inkubátora. Tento akcelerátor vnímame ako program, ktorý je robený pre nejaké väčšie, skúsenejšie organizácie. A naopak inkubátor je pre také menšie organizácie, ktoré sa potrebujú nejakým spôsobom zorientovať v tom, ako si nastavovať procesy v organizácii, možno akým spôsobom nastavovať komunikačné stratégie a podobne. A vlastne z tohto nejakého základného rozdelenia potom aj vyplýva tá samotná práca, ktorá sa deje s organizáciami v akcelerátore a v inkubátore. V tom akcelerátore organizácie vlastne si identifikujú potreby, aké majú a na ich základe im vlastne hľadáme individuálneho mentora alebo mentorku a teda aj výskumníka, výskumníčku, ktorí s nimi pracujú na sledovaní dopadu, lebo to je teda nejaká vec, ktorú my v Pontise považujeme za dôležitú. A naopak vlastne v inkubátore sú skupinové workshopy, kde sa organizácie stretávajú vždy raz za 2 týždne a tam teda tie workshopy sa týkajú tém, ktoré ako keby ešte nemusí mať taká menšia alebo prípadne aj začínajúca organizácia nejakým spôsobom podchytené a pokryté. Ide o fundraising alebo PR, projektový manažment a podobne. A teda rozdiel je aj v tých finančných obnosoch. Ako keby teda akceleratoristi, keďže predpokladáme, že už majú skúsenosti s grantovaním nejakých väčších programov, tak oni môžu získať 60 000 a v inkubátore do 30 000, ale teda boli by sme radi, keby tá suma, ktorá sa dá získať v tých projektoch, aby to nebolo ako keby hlavným kritériom, podľa ktorého sa žiadatelia rozhodujú, že vlastne tu sa dá získať viac a preto sa prihlásime do akcelerátora. Ako keby tá vyššia suma je spojená aj s väčšou zodpovednosťou, s väčšími nárokmi na účtovníctvo a podobne. Ja by som len ešte
ešte pri tomto slajde rada doplnila, že inkubátor je paralelne otvorený asi mesiac a pol plus minus s akcelerátorom. Čiže prípadne možno aj, ak by ste sa identifikovali tí, ktorí ste sa prihlásili na tento webinár alebo ho pozeráte, keďže ho nahrávame, keby ste sa skôr identifikovali ako inkubátorová organizácia, tak stále je ešte otvorená do 13. marca aj výzva do inkubátora. A vlastne obidve tieto výzvy aj do akcelerátora inkubátora nájdete na www.impactlab.sk. Dobre, môžeme ísť ďalej. Čiže do tohto akcelerátora sa môže prihlásiť vlastne organizácia iba s jedným projektom alebo s jednou žiadosťou. Dôležité je teda poznamenať, že ak ste sa prihlásili už v minulosti niekedy do inkubátora alebo akcelerátora, tak není to vylúčovacím kritériom, iba tá podmienka je, že v rámci tohto programového obdobia 2025 až 2028 môžete z tohto programu CERF získať maximálne 60 000 eur. Čiže ak ste napríklad získali podporu v akcelerátore alebo v inkubátore už minulý rok, tak vlastne tú sumu, o ktorú by ste sa teraz uchádzali, je potrebné len dorovnať do tých 60 000. Dobre, môžeme ísť ďalej. Tu sú vlastne oprávnení žiadatelia, nebudem to ako keby celé čítať, je to priamo uvedené aj teda v jednotlivých výzvach. Vlastne tí žiadatelia sú rovnakí aj pre akcelerátor, aj pre inkubátor. Tam je dôležité, aby ste spadali s vašou organizáciou do niektorej z týchto troch kategórií, lebo vlastne inak vám nebude po prihlásení sa do e-žiadosti možné nájsť vlastne tento grantový program. Môžeme ísť ďalej. Tu sú dôležité dátumy, rovnako zopakujem, tie sú taktiež uvedené vo výzve. Vlastne pre vás by mal byť ako keby takým deadlineom, ak teda sa rozhodnete podať žiadosť, termín 26. marec, keď je v podstate posledný deň na registráciu do e-žiadosti, čo je portál, cez ktorý sa tieto výzvy podávajú. To vám neskôr bude hovoriť Euka. Žiadosti do akcelerátora príjmame do 2. apríla do 13. hodiny vrátane. No a potom sú tu ďalšie 3 dôležité dátumy. Jeden je dvojdňový Impact Lab Bootcamp, k tomu vám poviem o chvíľočku na ďalšom slajde. Výsledky vlastne vyhlasujeme teda postupujúcich 30. júna a potom samotná realizácia projektov je od 1. septembra až do teda 31. augusta toho ďalšieho roku. A poďme sa teraz pozrieť na ten Impact Lab Bootcamp. Toto je veľmi dôležitou súčasťou pre nás ako pre donora. Čo sa týka programu Akcelerátor, je to dvojdňové podujatie vzdelávaco-mentoringové, ktoré sa koná na jednom mieste. Sú to plné 2 dni. My sme teda aj vypísali, že ten prvý deň je vlastne tá účasť na tomto podujatí od 9. do 18:15 a druhý deň od 9. do 17:30 plus minus. My sme teda ten program toho bootcampu si už robili, ale je možné, že sa to nejako bude meniť. Každopádne je to pre vašu predstavu, že naozaj ide o účasť počas plných 2 dní a tá účasť by mala byť 2 ľudí z organizácie. Ideálne, keby jednou tou osobou bol šéf danej organizácie a druhou osoba, ktorá vlastne bude ten projekt koordinovať. A počas bootcampu sa vlastne dejú konzultácie s mentormi, mentorkami z rôznych oblastí. Sú to ľudia z biznisu, teda z komunikácie. Mali sme, ja neviem, zástupcu šéfredaktora SME, Jakuba Fila medzi mentormi a podobne. Čiže ako keby vnímame to, jednak je to pre nás dôležitý indikátor toho, ako organizácie rozmýšľajú, ako pracujú so svojím projektom, ale zároveň teda chceme im dať k dispozícii aj niečo, čo si oni odtiaľ môžu odniesť, a to je vlastne práve tieto mentoringové odporúčania a tak ďalej, a tiež aj prepojenie sa navzájom medzi sebou. Takže ak by ste mali záujem o program Impact Lab Accelerator, treba počítať s tým, že je možné, že potom 9. až 10. júna vás vyberieme medzi 15 organizácií, ktoré sa bootcampu zúčastnia, a z tých 15 potom sa vyberá 10, ktoré už dostanú priamo tú podporu v akcelerátore. Rozumieme, že vlastne ten bootcamp môže byť vnímaný tak, že teda ešte to není pre vás ako organizáciu úplne isté, či sa dostanete do akcelerátora,
ale vnímame tam tú prídannú hodnotu mentorstva, ubytovanie, strávu komplet preplácame a teda jediné, čo si organizácia hradí sama, je cesta na tento bootcamp. Kati, ja ťa iba opravím, že tento rok to môže byť 11 organizácií. OK, tak super, tak ešte väčšia šanca. Dobre, ďakujem, Evi. Dobre, toto vlastne tiež je uvedené v našej výzve do akcelerátora. Ja len také dôležité veci vypichnem, že spolufinancovanie nie je v rámci tejto výzvy nutné. To je možno pre vás taká dôležitá informácia a vyplatenie podpory prebieha vlastne v 3 splátkach. 50% získate po podpísaní zmluvy a potom tých zvyšných 50 je rozdelený na 2 splátky. Tá jedna je po podaní priebežnej správy a tá vlastne zvyšná suma je po schválení záverečnej správy. Tak, môžeme ísť ďalej. Dobre, a teda tuto je vec, ktorú máme uvedenú aj vo výzve, aj na webovej stránke. Treba s tým počítať, preto to máme ako keby v takomto výraznom rúžovom slajde. Je to vec, s ktorou treba počítať, pokiaľ by ste sa do Impact Lab akcelerátora dostali, pretože my akcelerátor nevnímame len ako finančnú podporu, ale chceme v ňom organizáciám pomôcť rásť ako keby aj zručnosťami a vedomosťami, ak to môžem takto zjednodušiť. A vlastne preto je súčasťou akcelerátora to, čo som spomínala už na začiatku, a to je vlastne tie individuálne konzultácie ako keby s vlastným mentorom alebo mentorkou. Treba počítať s tým, že ide, alebo teda pôjde o približne 100 hodín počas 4 mesiacov a konkrétne sú to mesiace september, október, november, december, január. Je to potom už samozrejme na dohode s daným mentorom, ktorého získate na základe identifikácie toho, čo potrebujete v organizácii riešiť. Organizácie často mávajú mentorov na komunikačné veci, alebo s nastavením nejakého biznis modelu a podobne, ale teda treba počítať s tým, že bude ako keby toto dôležitou súčasťou toho akcelerátora. V akcelerátore nejde iba o finančnú podporu. Dobre, môžeme ísť ďalej. Vlastne toto sú oblasti podpory, ktoré my v rámci tohto programu ako keby chceme podporovať. Mali sme aj spätné väzby, že prečo nepodporujeme napríklad seniorov a tak ďalej. My vnímame, že je to určite dôležitá téma, napríklad teda konkrétne táto, aj mnohé iné bez pochyby, ale teda my ako Pontis s nejakou históriou sme si zvolili ako donor skrátka tieto 2 oblasti, ktoré by sme my chceli podporiť. Tak môžeme ísť ďalej. Ja to tu nebudem všetko čítať. Je to priamo uvedené ako na webovej stránke impactlab.sk, tak aj vo výzve. Len teda treba na to myslieť, že váš projekt, pokiaľ sa rozhodnete ho podať, by mal spadať do niektorých z týchto oblastí, ako vo vzdelávaní, tak aj v demokracii. To tam bude potom ďalej. A takisto, môžeme ísť ďalej, tam sú cieľové skupiny a tu je takisto dôležité, aby tá téma toho projektu cielila na niektorú z týchto skupín, čiže aby tam nastal vlastne taký prekryv alebo prienik. Tak, dobre. A toto by sme tiež ako keby radi na takúto vec, čo sa týka vzdelávania, upozornili. V rámci programu Impact Lab, či už v inkubátore, ale aj v akcelerátore, chceme podporovať také iniciatívy, ktoré vlastne majú alebo by chceli rozširovať nejaké teda svoje inovatívne prístupy, myšlienky a tak ďalej, či už v rámci verejnosti alebo do vzdelávacieho systému. Neradi, alebo teda nechceme podporovať nejaké projekty zamerané vyslovene na nejakú úzkú cieľovú skupinu, hej, čiže ide napríklad, to som už spomínala, myslím aj pri webinári, ktorý sme mali do inkubátora. My sme napríklad v inkubátore mali organizáciu, ktorá bola niečo teda ako Montessori škôlka, ale ich projektom bolo vytvorenie vlastne takej brožúry, ktorú potom šírili do ďalších škôlok, veľmi ako zjednodušene povedané, ale projekt, ktorý by sa týkal len priamo nejakej konkrétnej Montessori škôlky, to nie je niečo, čo ako keby by sme v rámci tohto programu chceli podporovať. Tak. Dobre, čiže tuto je opäť ďalšia nejaká oblasť podpory, to je demokracia a právny štát. Znovu nebudem vlastne všetko čítať,
čo tam máme, ale malo by to korešpondovať vlastne s cieľovými skupinami, ktoré sú v tejto podpore demokracie a právneho štátu. Čiže to je dôležité, aby ste si to premysleli. A môžeme ísť ďalej, Evi. A toto je tiež také možno skôr pre tie organizácie v inkubátore, ale takisto sme chceli, aby to zaznelo aj na tomto webinári. Našou víziou je podporovať organizácie, ktoré dlhodobo robia a šíria aktivity. Nechceme podporovať nejaké jednorázové podujatia, ako napríklad letný tábor alebo podobne. Tak, dobre, a tuto už odovzdám slovo Euke, ale ešte predtým mi napadlo, že by som vám chcela odporúčiť kolegovia, teda kolega s kolegyňou robili webinár, ktorý sa volá, teraz som zabudla, písanie projektovej žiadosti, áno. A tam vlastne oni veľmi ako keby rozmieniali na drobné, že aj teda jednak čo my ako donor chceme podporovať, ale vlastne snažili sa vás tým webinárom nejakým spôsobom aj navigovať, že ako napísať projekt. Viem, že počas tohto webinára citovali vyjadrenia aj hodnotiteľov a podobne. Ak by ste teda si chceli tento webinár pozrieť, myslím si, že môže byť pre vás nápomocný pri písaní projektu do Impact Labu, tak nájdete ho na našej YouTubeovej stránke Nadácia Pontis. Tak a teraz už odozdávam slovo Euke a pokiaľ by ste mali nejaké otázky, tak kľudne sa pýtajte teda cez ten chat Q&As. Ďakujem, Kati. Ja iba takých pár praktických informácií. V prvom rade teda našu výzvu a celé jej znenie nájdete v PDF-ku u nás na webe na www.impactlab.sk, ako už Katka viackrát spomenula. Viete si ju stiahnuť. Nájdete ju aj potom v e-žiadostiach. Tam sú tiež uložené všetky, aj výzva, aj všetky ostatné prílohy vo vašom profile. Ten teda, ako už tu bolo spomenuté, je potrebné si najskôr vytvoriť, ak ste sa ešte neprihlasovali cez e-žiadosti, že napríklad nemali ste od nás grant v poslednej dobe, možno ešte, kým sme mali darcu, ale teda teraz už fungujeme cez tento náš systém e-žiadosti, takže je potrebné si tam urobiť profil a potom už keď tento profil máte, tak už sa viete prihlasovať do rôznych víziev našich grantových. Takže je to www.eziadosti.sk. Ak už teda ten profil vytvorený máte a ste buď občianskym združením alebo nadáciou, alebo teda neziskovkou, ktorá poskytuje verejno prospešné služby, tak vtedy už tento Impact Lab akcelerátor tam uvidíte a už môžete rovno vlastne vypisovať tú žiadosť. Ak ešte profil nemáte, tak žiadosť budete vedieť vyplniť, ale kým ten profil nebude z našej strany schválený, tak ju neviete ako keby odoslať. Čiže na toto je dôležité myslieť. Taktiež je dôležité priložiť prílohy do tej žiadosti, lebo sú povinné. Ak ich tam nepriložíte, tak vás to vlastne ani nepustí odoslať tú žiadosť. A my to tiež budeme vlastne kontrolovať, či všetky tieto náležitosti žiadosti majú. Nájdete ich aj vo výzve, sú tam vypísané. Možno dôležitá vec, na ktorú sa často pýtajú grantisti potenciálni, tak je, že či to musí byť za minulý rok, tá účtovná závierka, respektíve výročná správa. Tak ak ich ešte nemáte, tak nemusí. Môže to byť aj ten rok predtým, čiže 2024. Preto píšeme, že za posledný uzatvorený finančný rok. Čiže ak ten predošlý ešte uzatvorený nemáte, tak je to ten predtým. Ďalej, iba v krátkosti, vlastne potom, ako príjmeme tie všetky žiadosti a uzatvoríme systém, tak vykonáme takú formálnu kontrolu u nás v Pontise. Tu je vypísané, v akých prípadoch môžu byť žiadosti teda zamietnuté a tým pádom ich nepošleme na ďalšie hodnotenie našim hodnotiteľom. Sú to rôzne situácie, napríklad ak nespadajú do oblasti alebo do nášho účelu výzvy, prípadne keď nestihnete ten termín a potom nám po 13. 2. apríla zavoláte, že ste to teda nestihli, či to ešte môžete poslať, tak nie.
Taktiež skontrolujeme tie povinné prílohy, či sú a proste tieto ostatné veci, ktoré nájdete aj vo výzve. Ďalej teda už keď všetky tieto body budú splnené, tak posielame tieto žiadosti našim hodnotiteľom a hodnotiteľkám. Hodnotiace kritéria aj koľko bodov sa dá získať, tak to tiež nájdete vo výzve. To nebudeme takto nejako podrobne prechádzať, ale určite si to pozrite a podľa toho aj tú žiadosť teda píšte, aby ste ich čo najviac splňali. A následne teda tie hodnotiace kola budú dve. To prvé vlastne hodnotiace komisie vyberú spolu s nami 15 organizácií, ktoré postúpia do už spomínaného bootcampu. A tam sa bude vyberať teda už tých finálnych 11 maximálne organizácií, ktoré postúpia do akcelerátora a dostanú teda aj ten finančný grant. Áno, a taká dôležitá vec je, že tento grant je teda trošku náročnejší na administratívu, aj na takú finančnú, na nejaké finančné riadenie, povedzme. Čiže určite odporúčame, aby ste mali teda účtovníka, účtovníčku, ktorý vám teda bude tento grant spravovať a potom vlastne vás budú čakať, ak by ste ten grant získali, tak priebežná správa, kde sa teda reportujú financie, aj záverečná správa, kde celých 60 000, ak ich získate, bude potrebné vyúčtovať do posledného centu, čiže preto iba tak upozorňujeme, že môže to byť teda náročné. Takže môžete si z tohto grantu, aj toho účtovníka, účtovníčku teda zaplatiť. Je to oprávnený náklad. Predtým, ako tú žiadosť teda vôbec budete písať, si určite aj pozrite naše inštrukcie k vyúčtovaniu, hlavne keď už teda nebudete písať tú obsahovú stránku, ale už budete plánovať ten rozpočet a podľa toho si teda naplánujte aj, pozrite si, že aké náklady sú oprávnené. Dôležité je, že v týchto aj v inkubátore, aj v akcelerátore chceme, aby teda minimálne 20% z rozpočtu boli personálne náklady. V inštrukciách máme napísané aj, aké sú to tie personálne náklady, aké zmluvy môžu byť uzatvorené a podobne. Čiže určite si tieto inštrukcie pozrite, nájdete ich na našej stránke impactlab.sk v časti kontakty a sú to teda tie inštrukcie platné od 1. januára tohto roka. No a na záver iba teda sme tu pre vás, čiže ak budete mať nejaké otázky, kľudne píšte na mail impactlab@nadaciapontis.sk, prípadne aj telefonické konzultácie môžete využiť v dňoch pondelok, streda, štvrtok od 10. do 12. a potom aj po obede od 1. do 3. A máme to tak rozdelené, že teda mne volajte, ak chcete sa opýtať na nejaké finančné veci, a na rozpočet a kolegovi Tomášovi, keď si chcete skonzultovať možno, že váš projektový zámer, či spadá do našej výzvy a podobne. To je teda za nás takto všetko a teraz máme priestor pre vaše otázky, tak neviem, Kati, či si pozrela, či nám už nejaké prišli. Áno, pozrela som a dve vlastne som už odpovedala a prepínam sa na ďalšie. Tie otázky sa týkali, teda jedna sa týkala toho, že sa pýtala Ingrid, ak majú iný CERF, či znamená, že už teda nemôžu žiadať, že ide o klasický CERF, ktorý žiadate ako centralizovaný grant. Tá odpoveď od nás je taká, že ak je to na ten istý projekt, tak nemôžete, lebo EU peniaze sa nemôžu kofinancovať peniazmi teda z EU a z toho istého vlastne programu, projektu. Ale že ak ide o iný, tak môžete, ale teda musíte len do tej sumy, do tých 60 000, lebo ako keby 60 000 je maximálna suma, ktorú môže organizácia získať z tohto CERVu
v rámci toho programového obdobia 2025 až 2028. Pokiaľ by ste mali nejaké nejasnosti, alebo že sme to úplne neporozumeli, ako ste to mysleli, tak môžete nám kľudne napísať na impact lab, ja to vlastne hodím aj do chatu, impactlab@nadaciapontis.sk a vieme vám poradiť nejako bližšie. Druhá otázka sa týkala toho, že či príloha ochrany detí je povinnou prílohou pre každého. Nie, je to iba pre organizácie pracujúce s deťmi. Takže toto vlastne boli dve otázky, na ktoré som už poslala odpovede. A teda je tu ďalšia otázka od Kataríny. Koľko žiadostí bolo podaných a schválených v predchádzajúcej výzve? No, ten počet tých schválených je ako keby vždy viac menej rovnaký. Je to teda tých 15, ktoré postupujú do bootcampu. To máme ako keby vždy rovnaký počet týchto organizácií. Je to vzhľadom na to, že aj teda hradíme ubytovanie, strávu a potom takisto aj áno, na bootcampe, hej, že toto som chcela povedať a zabudla som niečo iné, ale teda hej, že tam je vždy, už viem, a tam je aj teda prepájanie s tými mentormi, čiže nechceme ísť do väčšieho počtu, lebo už pri 20 organizáciách potom zháňať mentorov a tak ďalej, bolo by to veľmi náročné. No, čiže tam je ustálený počet postupu do bootcampu tých 15 a prihlásených, priznám sa, že si nepamätám, ale asi okolo 100, ak si Alebo, no, tak 80. No, cca, Mhm. hej. Dobre, potom sa pýta Eduard, že už majú grant zo Stronger Roots OSF financovaný z CERVu vo výške 40 000. Z akcelerátora, áno, píšete to správne, že potom tým pádom by ste z akcelerátora mohli čerpať len 20, ale pri čerpaní 20 000 by ste nesplnili to kritérium, ktoré pri akcelerátore máme, lebo v akcelerátore máme uvedené, že teda je potrebné minimálne 30 a maximálne 60. Takže jedine by ste sa vedeli prihlásiť do inkubátora, ale keďže neviem, aká ste organizácia, neviem posúdiť, že či aj inkubátor by bol pre vás relevantný, ale teda viac menej áno, do akcelerátora sa už prihlásiť nemôžete. Tak, dobre, Vierka sa pýta, či je možné krátko skonzultovať návrh žiadosti ešte pred písaním podaním. Áno, to je vlastne to, čo spomínala Euka. Možné to je. My tie konzultácie robíme výhradne telefonicky, je to nie osobne. Je to z dvoch dôvodov. Jeden dôvod je ten, že ako keby, že nerobili by sme potom nič iné, len konzultovali, čo sa týka tých osobných konzultácií a máme ako keby aj inú agendu, ktorú našu potrebujeme riešiť, čiže to telefonické je pre nás vhodnejšie a zároveň nechceme zvýhodňovať organizácie, ktoré sú povedzme, ja neviem, že z Bratislavy alebo z blízkeho okolia, ako sme my nadácia Pontis, tým, že teda by bola možnosť osobných konzultácií. Takže telefonicky to možné konzultovať je práve s kolegom teda Tomášom tú obsahovú časť a s Eukou prípadne, ak ste potrebovali niečo ohľadom rozpočtu. Zároveň je dôležité dodať, a to vždy dodávame, keď sa nás na to organizácie pýtajú, to, že vlastne skonzultujete s nami návrh žiadosti, z našej strany nie je garanciou toho, že postupíte. Je to ako keby možno nejaké vaše nasmerovanie, že áno, možno uvažujete dobrým spôsobom, ale my vám nevieme garantovať, že teda po tej konzultácii ten váš projekt bude taký úplne super fit, aby vlastne ho hodnotiace komisie potom vybrali ďalej. Lebo jedna vec je ako keby teda zámer projektový, ale druhý je aj, že ako to napíšete, ako to poprepájate dokopy, vlastne nejaké východiska, ktoré ste si dali s aktivitami, ktoré chcete robiť a potom aj s rozpočtom. Čiže asi takto. Dobre. Dánka sa pýta, že či môžu byť cieľové skupiny Rómovia. Áno. Áno, môžu. Tam je ale potom dôležité, lebo vlastne táto skupina spadá do oblasti demokracie a právneho štátu a tam je potom dôležité, či sa s touto témou, alebo teda takto, pardon, s tou cieľovou skupinou viete napojiť na vlastne tie oblasti, ktoré tam máme uvedené. Takže
Takže toto tam treba zvažovať. Dobre. Niekto píše, že ak správne tomu rozumie, prihlasovanie sa do akcelerátora, inkubátora súvisí s podaním žiadosti o grant, alebo sú to dve rôzne veci. Aha, neviem, či Súvisí to... to Áno, neviem, či... Hej. Čo? Povedz. Hej, že Že súvisí, súvisí áno. to spolu, áno, áno. Že Áno, ako keby prihlasujete sa. tá žiadosť o grant súvisí s podávaním projektu do programu, ktorý sa volá Impact Lab Inkubátor alebo Impact Lab Akcelerátor. A teda treba myslieť na to, že my ani inkubátor, ani akcelerátor nevnímame ako programy, ktoré sa týkajú výhradne finančnej podpory. Takisto aj v inkubátore je dôležité, ak by ste teda možno zvážovali inkubátor, tak takisto pri inkubátore, ako aj pri akcelerátore je dôležité počítať s tými rozvojovo-vzdelávacími workshopmi, ktoré sme už spomínali, najmä teda v súvislosti s akcelerátorom. Dobre. Tu je tam otázka, že či tých 60 000 je bez DPH. To je vlastne konečná suma, že tých 60 000, čiže tam ako keby nie je, že ešte plus nejaké DPH. Takže, no, takže 60 000 ako keby už z DPH, povedzme to takto. Ak teda sa, neviem, či sa tá otázka týka asi grantu, typujem, tak je to 60 000. Dobre, čiže Daniel sa pýta, čo zvyknú byť najčastejšie nedostatky, ktoré rozhodujú o nepodporení žiadosti, prípadne opakujúce sa chyby. Tu sa veľmi ťažko dáva nejaká taká všeobecná odpoveď. Rozmýšľam, že čo ako... Ja by som možno odporúčila ten webinár. ten webinár, čo sme spomínali. Hej, ja som vám priložila link na ňo vlastne aj do chatu. Volá sa písanie projektovej žiadosti a tam ako keby možno to kolegovia tak bližšie rozoberali, ale ono je to od projektu k projektu. Vlastne tam tí hodnotitelia, ktorí si čítajú dané projekty, tak vlastne aj ako keby následujú nejakú zmysluplnosť a aj nejaké logické previazanie tých aktivít s projektovým zámerom, s nastavením rozpočtu. A zároveň je dôležité, akým spôsobom je to napísané, že to sa nám napríklad stávalo, že bolo to nezrozumiteľné v zmysle, že nedávalo to úplne ako keby zmysel, logiku, vlastne takéto nejaké veci, ale je to veľmi individuálne. Môže to byť ako keby aj niečo iné, že vlastne sa netrafíte úplne do toho, čo my ako donor vlastne chceme podporiť a to je práve uvedené v tej výzve v tých oblastiach podpory alebo ako keby nelícujú tie cieľové skupiny s oblastiami podpory a podobne. No, že asi tak. Ale hej, Euka dobre hovorí, skúste si pozrieť ten webinár k písaniu projektovej žiadosti a možno, že tam dostanete odpovede. Hej, Daniela ešte píše, že či teda môžete cieliť na všetky kategórie znevýhodnených a zraniteľných podľa zákona o sociálnej ekonomike. Viac menej asi úplne ako keby, že nie. My tam máme zúžené tie skupiny, tak možno si to pozrite vo výzve, že ktoré tam máme uvedené. Máme tam ženy, LGBTI+, utečencov, no, tak tieto. Dobre, Katarína píše, že link na webinár do chatu. Ja som to poslala do webinárového chatu, ale môžem vám, nie cez tieto Q&As, ale do webinárového chatu. Ale môžem vám to poslať aj sem priamo v odpovedi na vašu otázku. Tak, dobre. No, teraz je tu otázka, že či ZTP osoby už nie sú cieľová skupina. Oni ako keby sú, ale zase to je to, čo hovorím, že musí to lícovať s tým zámerom projektu, ktorý my máme, že napríklad pri nejakýchto
takýchto ZTP skupinách by potom ten projekt mal byť postavený na advokačných aktivitách napríklad. Alebo na áno, systémovú zmenu. Ak chce docieliť, že ako keby nemalo by to byť iba primárne, že pomoc asi tej cieľovke, by som to takto nejako Hej. veľmi zjednodušila, ale že pri tej demokracii by to malo byť naozaj, že už sa ide na nejaký, presne na nejakú advokáciu a Hej, no, my sme predtým mali vlastne kategóriu v minulom programovom období ľudské práva a tam viacej sme mali organizácie, ktoré pracujú so ZTP, ale vlastne my ako donor si myslíme, že máme nárok a právo si povedať, že do akej miery vlastne chceme ktoré vlastne nejaké aktivity a podobne podporovať. Takže pre nás sú zaujímavé už ako keby tie advokačné aktivity pri týchto cieľových skupinách. A teda vlastne to, čo sme spomínali aj predtým, že pokiaľ sa pýtate na rómske komunity, tak tie máme vo výzve a je tam také slovičko, že predovšetkým, hej, čiže my máme uvedené, že vytváranie podmienok na odstraňovanie nerovnosti zraniteľných a vylúčených skupín a je tam uvedené, že predovšetkým marginalizované rómske komunity, LGBTI plus Q a teda Q plus a utečenci, utečenkyne a ženy. Čiže no, asi to je odpoveď na vašu otázku aj Danielinu možno. Dobre, neviem, či sú ešte nejaké ďalšie otázky. Aha, to ZTP to bolo teraz. Advokačné aktivity, no... Že aké sú to advokačné aktivity? Hej, to sú ako keby aktivity, ktoré presadzujú práva týchto skupín. A možno ak úplne ako keby ešte sa nepohybujete v tejto terminológii, čo sú advokačné aktivity a podobne, tak možno by bol skôr pre vás vhodnejší inkubátor, lebo vlastne akcelerátorové organizácie už ako keby fungujú vlastne na inom možno spôsobe rozmýšľania, tak len teda dávam na zváženie, že možno vlastne skôr začať pri inkubátore a tam sa viac dostať možno do tejto problematiky. Či sú deti vhodnou skupinou, oprávnenou? No deti ako také nie. To je opäť to, čo sme vlastne už viackrát hovorili, že treba si dobre pozrieť tú výzvu. Ona je uvedená aj na webe, viete si ju stiahnuť ako PDF a deti vlastne tam ako skupinu nenájdete. Pri tom vzdelávaní je cieľová skupina žiaci a žiačky, alebo teda mládež, ale deti ako také nie. Áno, že musia to byť vlastne žiaci, žiačky v predprimárnom, primárnom, sekundárnom vzdelávaní, respektíve áno, mládež od 15 do 30 a je to vlastne v tej téme vzdelávanie. Takže ak vám ide o žiakov a žiačky, tak áno. Že či ani v oblasti kyberšikany, ako kyberšikana je medzi témami, ktoré vlastne chceme riešiť, ale malo by ísť o žiakov a žiačky, nie o deti všeobecne. Tu je otázka, že či inkubátor odporúčame, že či môže mať organizácia len do 5 zamestnancov. Nie. Je to vlastne toto kritérium s počtom zamestnancov zisťujeme, že spôsobuje taký trochu zmätok, lebo organizácie sa tým zvyknú veľmi ako keby tak striktne riadiť, ale to sú vlastne toto kritérium počtu zamestnancov je kritérium, ktoré je, že my tam máme uvedené, že zohľadnené vo výbere alebo niečo v tomto zmysle. To znamená, že to kritérium je len jedným z nejakých vodítok, nie jediným. Čiže ak ste ako keby aj možno väčšia organizácia, že je tam viac ako 5 zamestnancov alebo teda 5 nejakých ľudí, ktorí na nej spracujú, ale ešte ste sa nikdy nestretli so sledovaním dopadu, presne, ja neviem, advokačnými aktivitami a podobne, tak by sme vám odporúčali skôr inkubátor ako akcelerátor. Akcelerátor je naozaj pre organizácie, ktoré sa už pohybujú na tej úrovni, že chcú dosiahnuť nejaké zmeny v systéme. My ako Pontis to nazývame, povedzme, systémové zmeny. A
a vlastne pracujú a uvažujú už týmto spôsobom. Preto aj ten individuálny mentor a podobne. Takže tam naozaj to kritérium tých zamestnancov to je len jedno z mnohých, nie jediné. To je skôr možno také, že na priblíženie, že akcelerátor je ako keby určený pre väčšie, etablovanejšie, tak ako keby preto tam aj máme, že má viac ako 5 zamestnancov. Pri inkubátore sú to menšie, väčšinou sú to také maličké OZ-ka o dvoch ľuďoch, ktoré si proste začínajú robiť nejaký projekt, ale áno, ako Katka hovorila, nie je to ako keby kritérium pre oprávnenosť toho žiadateľa. Je to proste iba nejaké, my to máme napísané, áno, že ostatné vlastnosti organizácie. Čiže Mhm. iba ako keby také vodítko, ale áno, týmto sa netreba riadiť. Presne treba sa riadiť tým, že na akom tom stupni sme s tým našim projektom, či začíname, či máme menej skúseností, alebo či už sme proste niekde s rozbehnutým projektom, ktorý ideme teraz rozširovať na celé Slovensko, takto veľmi zjednodušene povedané. Takže v tomto sa skôr asi orientovať, či inkubátor alebo akcelerátor. Mhm. Mm. No, zatiaľ vlastne nám nepribudla ďalšia otázka. Ak to dobre pozerám, tak možno ešte necháme. Aha. Áno, pribudla, čiže otázkou je, že či môže byť žiadateľ strešná organizácia, ktorá dostala na svoj rozbeh od EÚ peniaze podporená štátom. Neviem si úplne predstaviť, že ako to myslíte, že strešná organizácia a vlastne čo by bol potom ako keby ten projekt. Možno skúste zavolať kolegovi a tam viem, že není priestor úplne popísať vašu situáciu tým, že sme dali tú možnosť len vlastne pýtať sa otázky cez chat, ale tým, že ten webinár nahrávame a potrebujeme ho zverejniť, tak preto sme vlastne volili túto cestu, aby teda ste sa nemuseli zobrazovať na obrazovke a bolo to teda chránené, takže asi skúste zavolať možno prípadne aj Euke alebo kolegovi Tomášovi, alebo možno radšej asi tebe, Evi. Skúste zavolať a vysvetliť jej bližšie situáciu, čo tým myslíte, strešná organizácia a či potom ten projekt máte na mysli, že by realizovala nejaká vaša ako podstrešná jednotka, alebo že o čo by tam presne išlo, lebo takto nevieme asi úplne posúdiť, že na čo sa presne pýtate. Ospravedlňujem sa, je to tá limitácia toho chatu, ja tomu úplne rozumiem. Tak možno by sme ešte nechali poslednú chvíľku alebo nejaký čas. Tiež ešte možno, čo si spomínala, že nemalo by sa spolufinancovať tými európskymi peniazmi To si projekt, myslím ale neviem, hej, že či EU hej, peniaze. No, hej, asi bude najlepšie, áno, ak zavoláte, alebo... hej, a vysvetlíte vlastne tú situáciu, lebo hej, nevieme to takto cez Mm, chat úplne vlastne rozmeniť na drobné. Možno kým ešte teda sa niekto niečo opýta, alebo teda ak nie, tak to bude úplne v poriadku. Chceme vás len teda pozbudiť a podporiť v tom, že ak by vám aj napadla nejaká iná otázka po skončení tohto webinára, alebo teda v priebehu nasledujúcich týždňov, tak ako Euka spomínala, sme vám vlastne k dispozícii telefonicky a teda mailom. Ja tú mailovú adresu napíšem do toho všeobecného chatu, nie do tých Q&As, ale vlastne do webinárového chatu. Takže môžete sa na nás takto obracať. Výzva vlastne do akcelerátora je otvorená ešte teda veľmi dlho a do 3. apríla, do 2. teraz, druhého. do 2. apríla. Takže máte ešte dosť času a priestoru na premyslenie si, ale teda ak by ste to chceli zmeniť, že po tomto webinári si skôr hovoríte, že možno ten inkubátor, tak tá je otvorená teda do 13. marca. Všetko nájdete na webovej stránke, ktorú som vám takisto pripla do chatu.
Čiže podľa toho vlastne si viete ešte pozrieť ďalšie veci. Ešte by som len zdôraznila, že naozaj pri zostavovaní rozpočtu, či už by ste išli do akcelerátora alebo inkubátora, treba myslieť, že tam je to pomerne náročné, tieto vyúčtovania ku všetkým zazmluvnením ľuďom, väčšinou aj službám, treba mať uzavreté zmluvy a tak ďalej a tak podobne. Čiže tam si naozaj môžete z rozpočtu na takéhoto človeka vlastne žiadať peniaze. Tak to asi mi ešte k tomu napadlo. A teda, aby ste sa riadili tými pri zostavovaní rozpočtu tými inštrukciami, ktoré Euka zdieľala, že sme zostavili pre grantistov, nájdete ich zase na našom webe Impact Labovom v časti kontakty a tam sú vlastne inštrukcie pre grantistov platné od 1. januára 2026. Tak ja už asi len do chatu napíšem našu mailovú adresu, ale ona je teda aj na webe, aj je uvedená v tej PDF-kovej výzve a myslím, že teda, že otázky už žiadne nemáme, tak my vám veľmi pekne ďakujeme za tie, ktoré ste položili, aj za váš čas, ktorý ste venovali tomuto webináru a teda, ak by ste mali čokoľvek ďalšie v budúcnosti, tak sme vám k dispozícii. Dobre, tak ďakujeme pekne. Dovidenia. Ďakujeme. Nie som istá, či ten chat ľudia vidia, ale nastavila som to teraz tak, že by to mali vidieť, tak verím, Mhm. že... Hej, ale teda stačí si asi zapamätať www.impactlab.sk a tam nájdete vlastne všetko, aj kontakty, aj výzvy, aj informácie o programoch. A ten YouTube teda nájdete tak, že si tam vyklikáte nadácia Pontis a medzi videami sa vám podarí nájsť aj ten projektový, ktorý sme teda spomínali, že Vám môže sa pomôcť oplatí pri písaní pozrieť. žiadosti. Dobre, tak Dobre, ďakujem pekne. ďakujeme a pekný zvyšok dňa. Dovidenia.